Čerstvých hokejbalových majstrov sveta zo Slovenska, medzi ktorými sú aj 10 zástupcovia zo Žilinského samosprávneho kraja, prijal a ocenil 17. júla na úrade krajskej samosprávy župan Juraj Blanár. Slovenský výber získal svoje druhé zlato, keď vo finále zdolal celok Českej republiky v pomere 2:1. V Žiline a v Žilinskom kraji a Martine je hokejbal šport, ktorý preferuje veľa mladých ľudí a nielen Slovensku patrí 15 rokov medzi špičku hokejbalov alebo 20 rokov vo svete, ale patrí hokejbal 20 rokov medzi top športy v rámci Žilinského kraja. V našej župe si to veľmi uvedomujeme, ale celoslovensky to tak nie je, že čo dokážu urobiť športovci v rámci propagácie Slovenska. Mnohokrát viacej ako možno niektorí diplomati, ktorí sú aj platení za štátne peniaze. Zo všetkých seniorských svetových šampionátov si doteraz priniesli slovenskí hokejbalisti 1 zlatú, 2 strieborné a 6 bronzových medailí. Keď si uvedomím, že čo za tým stálo úsilia a tá staročná práca, ktorú sme tomu venovali od celého realizačného týmu až samozrejme po hráčov, tak je to vynikajúci pocit a hodnotím to naozaj veľmi dobre.